Predstavte si dokonalé stvorenie Boha, raj Ídnov. V záhrade nebolo zla a ťažkostí, svet bol dobrý. Bohužiaľ, pretože diabol zviedol ľudí k neposlušnosti voči Bohu, teraz žijeme v nedokonalom svete. Svet, v ktorom žijeme, sa líši od toho, čo Boh zamýšľal. V tomto svete nie sú situácie vždy dobré. Ľudia robia chyby a niekedy nás aj ľudia, ktorých milujeme, zraňujú. Preto sa môžete cítiť neistí v milovaní iných alebo dokonca v milovaní Boha. Ale je tu dobrá správa. Keď sa náš svet zmenil, Boh sa nezmenil. Boh je stále dokonalý a stále nás dokonale miluje. Bez ohľadu na chyby, ktoré robíme, Boh nás nebude prestať milovať. Vieme, že nás Boh miluje, pretože vykúpil naše chyby na kríži skrze Ježiša Krista. A keď sa Ježiš vrátil do neba, poslal nám svojho Svätého Ducha, aby bol s nami. Jeho láska k nám nezávisí od našej lásky k nemu, nie je závislá od toho, čo robíme, čo hovoríme alebo ako sa správame. To neznamená, že by sme sa úmyselne mali postaviť proti Božiemu slovu. Znamená to, že bez ohľadu na to, kde sme v živote, Božia láska nás stretne tam, kde sme. V 1. Jánovi 4 nám je povedané, že kto zostáva v láske, zostáva v Bohu, pretože Boh je láska. Ak povieme, že milujeme Boha, dôkazom lásky v našich životoch by malo byť, ako zaobchádzame a slúžime iným. To niekedy neznie prirodzene, ale je to výzva, ktorú Pán chce, aby sme prekonali. Ako sa k nemu približujeme, jeho láska sa dokončuje v nás. A keď nás premení na ľudí dokonalých jeho láskou, nemusíme sa báť jeho súdu, pretože môžeme mať istotu, že sme jeho. Boh túži po našej láske a naša láska k nemu rastie skrze uctievanie, modlitby a strávenie času v jeho slove. Ale Boh je aj zdrojom lásky a chce nám pomôcť zostať v láske, aby sme mohli zostať v ňom. Miluje nás dokonale, rozumie našim nedokonalostiam a môže nás urobiť dokonalými vo svojej láske. Takže dnes si vezmite čas a poproste Pána, aby vám pomohol žiť život označený láskou.